No čaute, sme späť. Sorry, že sme sa vám tak dlho neozvali. Sme tu. Na kebaba! Hej. Pozerajte, čo máme. Tento debil si stihol kúpiť kebab. A ja nemám peňaží. Krasa. A som zase zabudol natočiť všetko. Ja vám stále zabudnem natočiť. Na vás zabudám, sorry. Ale prosím vás, choďte sa pozrieť na naše minulé video. Má 0 zhľadnutí. A podľa mňa je to jedna z našich najlepších videí. Takže, to je jedno. Ale vážne, len sa prosím, choďte pozrieť, lebo toto minulé naše video, podľa mňa najlepšie, ktoré sme zatiaľ natočili, má 0 zhľadnutí a to má strašne štve. Treba sa prosím, choďte na to pozrieť. A ideme zase na náš spotík. A ešte máte komu tu kebab. To samozrejme. To je najlepšie jedlo za 15 zł. Presne, to je MC Kebab pri Tesku. Hej, Bardejové, najlepší kebab. Je to MC Kebab pri Tesku v Bardejove v Prešovskom okrese, v Slovenskej republike, v Európskej únii a na planéte Zem a v solárnom systéme Slnečná sústava, či aká madra. A v galaxii Mliečná cesta, ne? Mliečná dráha. A vo vesmíre, ktorý je váš vesmír, takže choďte na tento kebab, najlepší kebab na svete. Čusí. No sme späť už na Vimbargu. Akurát sme si kúpili aj drobčeka. Drobčík. Tu je vidno. Drobčík, presne. Drobčík. Najlepší drobčík na svete. Ideme na naše miesto. A tam ideme sa asi hádať zase s takým o tom, že čo šema mačí. Takže ideme ďalej. A keď vážne sa s takým tak pohádam, skúsim sa vám to natočiť, lebo je prdel. No, sme späť a kamo, my sme si to nikdy neuvedomili, ale pozrite sa na to. Tu je taký výhľadek hovada, čumte. A tu je krása, síce to je strašne vzdialené na kamere, ale... A vidno len bytovky, ale je to aj... Hej, ale tu proste... Keby ste tu boli normálne s nami, to vyzerá tak pekne, ešte tu keby západ slnka, tu je krása. Presne. Hej, Dorici. A to je také pekné tu. Muselo by si tu byť, kamera to neuchytí. Hej. To žije v Bardejove, tak choďte na budúci rok, presne v tento istý dátum, v tento istý čas. Presne, Plavareň Vimbark. Plavareň Vimbark a presne tu choďte v datum, neviem ktorého, dneska je 4. Si pozrite datum, keď to uvidíte. A dnes, a čas je, toto je 14:47. Takže toho 5. augusta na budúci rok 2025 5. augusta o 14:47 príďte tu ku plavárni na Vimbargu v Bardejove a to bude tu výhľad jak hovado, vážne. No cap, lebo toto. Jak to hovoria negrovia, no cap. Vážne strašne to tu pekné, ale kamera to proste asi nezachytí. Tak. A toto všetko, čo som hovoril, že som to jasne myslel zo srandy. Neviem, či to takto myslel, že to beriem vážne. A vážne je to tu strašne pekné. No čaute, sme späť. Sorry, som vám zabudol oznámiť, ale sme išli do Bonbonu. A teori tam už bola hore zima a teraz som len niekto na záchode v Bonbone. Tam som vám chcel povedať. A ja už stále zabudnem niečo povedať. Že toto, že tak chce ísť na alebo čo, proste tak. Tak, čau. No sme už vyšli z Bonbonu. Nie, ja som ešte, keď som bol v tom záchode, tak som im to natočil. Hej. Tak proste sme vyšli z Bonbonu a teraz Matej to ma zatočí jak Maďar, ja to skúsim natočiť, keď sa nedobľam. Ideš, ja pierdolę, ty bydle. Ty kokos. Ja nie, Maďar, prestaň. Prestaň. Ty... Ne, Maťej, prestaň. No, presne, tak môžeš. Joj. A ja mám strašne šťastie, že mám silný žalúdok jak hovado. Že toto mi nič nerobí. Že... Počkaj. Ja pierdolę.
Zvihni to. Ty si hlúp. Zvihni to. Zvihni to. Zvihni to. Kamo, Dori. Ste v poho? Ste v poho? Daj. Ste v poho? On vás hodil. Daj sem. Tu je Bručí, tu je ten inteligent. Daj sem. Máš kameru? Kamo, ste v poho? Kamo, Doriti. Kamo, ja som to chcel vyhodiť vonku, ale Doriti, ono tá ostredivá sila vás priťahla na to tu, na kolotoč. Momentálne pred chvíľou. Aj teraz ste mali jumpscare. No, ja už idem. Hello, sme tu späť. Čaute, dnešný deň už končí. Tento Maďar tu vyzerá jak vajco. No, dnešný deň už končí. Ja som Poliak, ty si, tu je Maďar. Ne, no proste už končí. On tu je vajco, tu je vajco. Dneska bolo iba také krátke video. A iba, neviem, 7 minút podľa mňa. Hej, 7 minút. Neviem, ale no proste toto. Krátke videjko dneska. A ja som chodil sa pozrieť na tamto video, čo som videl. Toto najnovšie video. Lebo je to podľa mňa najlepšie video a neviem, máš žiadne zľaventa. Tak, čaute. Čau. Čau.